Duelist Slayer budem, OK? Duelist Slayer napríklad. To je tento? Málo. What did you do with your gift? RST, OK. You squandered the RSTT. Som dám. Sin has led you here. Your path inked in the blood of gratuitous. Dobre, spravíme guildu, čo je pepegas.sk. Rusted Sword, pome. To hneď zhral. Double strike. Even the dead rise to challenge me here. Hneď tu mám skirity, kokot. Hneď som bodičky, čet. Ukáž? Dead by Daylight, stále nič. Shield, jebem ho. Siahni si item filter. Chláni, to, keď budem aspoň 10 level, dobre? Teraz to nepotrebujem, či? Dobre, nem zabiť toho bossa, z toho mi padne nejaký game, tu boli si boss kedysi. Nie je z toho zle, normálne Little Diablo. Vieš čo, ja mám na Diablo odohrané nejaké hodiny a toto je... A toto je... Jak Diablo, akorát tu je o 300% viac kontentu. Je to složitejšie o mnoho. Ako ja mám radšej Diablo popravde, lebo je to o mnoho jednoduchšie. O mnoho. To asi nefunguje, že? V tomto, či je? Ja musím na to prísť, skip všetky tutoriály. Dobre, hľadám toho bossa skurveného. Nie je to nejaký šprint alebo niečo? Ho! Sme tu, čet! Píš, ja teraz tu skapem. Dobre, tu bol niekde boss kedysi. Logout, logout, logout. A proč? Lebo mi jebe. Počať to znovu? Znovu double strike? Máme dva double strikey. To bude quad strike. Kde je boss, kde je boss, kde je boss? Tu bol niekde. Bleed support. Ďalší. To asi nikto ešte nevypol na tejto úvodnej pláži hru, tak normálne tá hra nevidela, čo má spraviť, tak by dala odznovu. O, tu je, poďme. A jaký blíd má? Oho, ty kokaj ho to žere? Čo? Koľko mu dobre ten blíd, ukáž? Je nejaký blíd build? Je si nejaký blíd build? It's nice not to be dead yet. Čo tu hráš zas? Nice, toto? Little Diablo. 15-11, tento má koľko? 4 až 9. Takže poďme na to. Máme novú vec, 4-9, 5-11. No jasné. Ja to identifikujem, túto sračku. Takže pobehám tu za týmito bláznami. Ukáž? Hru ešte nemáme. To zahral 2013, ale kokot. Tento jak vypadá, prosím ťa? Level 90. To ja budem takto svietiť, alebo to musím napadniť peniaze, že? Peniaze, fakt? Takže tu si takéto efekty kupuješ za peniaze, super. Dobre, je ten, čo mi to identifikuje, toto. Mám. Dobre. To je aký, žltý a jaký, tam je, tento.
Double Strike musí ísť do zbrane, tak? Jak môžem spojiť tieto dve veci? Lebo ja keď chcem dať túto, tak ja to musím linkou spojiť k tomu danému gemu, je tak? Alebo jedno kam to dám, do hocičoho, nemusím to spájať. OK. Takže ak to nemusím spájať, ja si môžem dať veľkú zbraň, do ne môžem dať túto sračku a tam môžem dať Blitz Support niekam. Sem. OK, mám to napríklad. A môžem dať ďalší Blitz Support, to že nemôžem. OK, tieto veci môžem popredávať v rýchlosti. Hru ešte nemáme. Hello. Čo robím? Predať. OK. Dej si tu digu do druhej ruky. Ja chcem veľkú zbrán do píče. Ukáž? Zápas stále nemáme. Not the most pleasant of arenas. Ty kokos, poďme. Čiže toto sú skry, aby si boli v obraze. Tu si tvoríte build. Čo sa stalo? Kokot. To zabudni. Dobre, bude. To keby som tu skápal na začiatku. Dobre, vydržte. Level up máme nejaký. Ja musím ísť presne podľa buildu, hej? Nemôžem to sám vybrať, čo chcem ísť. Ja by som mal ísť podľa buildu. Taký profik som není, aby som si to... Mana flows? Čo to kurva? Ja si myslím, že na nejakú manu? To by som si mal pozrieť, čo presne mám ísť. Kúkni donate? Hej, pozrieme to na chvíľočku, daj mi sekundu. Daj mi sekundičku. Alebo spravíme vlastný build, máme piči. Nebudeme sa podievať nejakými YouTube linkami. Dobre, čer, jak dlho bude trvať, kým budem proste taký, že budem skákať do tisícov nepriateľov a mám piči? Že budem mať neomezenú manu a tak do sračky. My spirit is spent. Tridsiatku level približne. Okay. Málo. Budem Slayer level 30. Dovieš, ak tomu dostanem. Level up. Pam. Stále nič. Tento úvod je taký o ničom popravde. Getting up ešte raz. ZKS, Kapodli, Torposa 2. Toto máš najlepšiu stránku na buildy. Poje builds. Ja viem, teraz som tam bol pred chvíľočkou a nešlo mi tam ukázať build, lebo som není zaregistrovaný. Dá sa to nejako obísť? Či nedá? Prečo mi na to píše DBD? Hrám DBD, len čakám za killera na one, vieš? Na lobby. Odokriem celú mapu, nie som není PPG. Pam. Jakým grafiku doma? Môžem to ešte zlepšiť, alebo nemôžem. Options. Ale to mám všetko na medium, a to nemám ani na plnke. Tak tebe to jebe. A to je práve ako dobre. Ultra. Target frame rate. Save. Kokot, pome. Nádherná grafička. No teraz tam to bude možno... Čiže trávam to alebo nie? Ja dávam 144 FPS. Vám to možno bude trhať. Ten lighting bude zaschy... Veľmi, vadí tomu OBS-ku do piče. Nejaký lighting pojebaný. Efekt. Počkaj, lobby? Stále nič.
Ty jdeš do píče, to ani neskúšaj, aj ty. Čiže je v tejto hre aj nejaký nekromancer, že si vyvolávaš kostričky a píčoviny? Ten ma vždy bavil. Dobre, máme sa si kúpiť nejaké poušny, za chvíľu sme level 2. Easy biz. Niekoľko druhov nekromancerov. Jak si mu kmasol. Význam, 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 chcem. Tyko, tu je elita nejaká. Ti jebe boss. Beti. It seems this new arena suits me. Píše, prečo som nešiel niekoho zahrať s lúkom ináč? Videli si, aký som mal, jak som to mal v ruke, jak som ich tu... Aha, ready. Sme tu, čiže máme zápas. Normálne, ty kokos. Laguje vám tu? Dobre, dobre, tak ja musím dať charakter selection. Už som level 3, koľko mi chýba, čiže ešte 5 levelov a som ako on v tom videu. Options, sound, na chvíľu to mutnem. Na chvíľku. Dobre, on išiel, že tuším týmto smerom, ne? On išiel týmto smerom nejako dole. Počkaj, ešte raz to pozriem. Vieš mi dať ešte raz ten link na tieto veci? Hej, Nesky, čau. Môžeme spraviť guildu PPG CZSka. Cyklón je až 31, okej. Okay. Dedux, díka tvoj sub, sa správim, čau, starý. Ďakujem pekne. Takže by to chcelo... Myslím, že on išiel z ľavej strany. Počkaj. A takže toto je ten cyklón, hej? Toto je ono? Isto? Čakaj, to není ono. Čakaj, to není ono. Málo. Možno je. Dobre, hľadám zápas stále. Málo. Dve hry naraz hrať, chlapci, to sa len tak nevidí. Kde sú tie talenty, ukáž mi to. Toto. Málo. Dobre, čiže aj, že tu boli niekde také iné skilly, také, aké by iba ťažko priamo... Ťažko sa to priznáva, ale vážne si dobrý. Obdivujem ťa za to, čo robíš, si šéf. Snáď vydržíš dlho. Dík bráško. Dík bráško vec. Ktoré to bolo? Toto. Takže ideme z ľavej strany. Z ľavej strany, doprava, dole. Z ľavej strany, doprava, dole. Takže z ľavej strany. Sem doprava a dole. Tak. OK. Čo mi sa dá resetnúť, keby čosi nie? Tyko, tu sú nejaké veci po zemi. Píči, to sú jeho stopy. Je mu zajebalo. Dobre, ja to musím ešte spraviť tak, aby vám to netrhalo. Nejaký efekt tomu vadí. Čo tomu môže vadiť, chat? Povedzte mi. Čo tomu môže vadiť z týchto vecí? Čo sme zmenili? Lighting, toto bude ono asi. Ukáž? Už dobre? Či nie? Povedzte. Možno toto bolo ono. Popravde. Jeden lighting, chápeš? Skurvené. Dobre, som na druhej strane, sa mi zdačí. Choď tento build. Pán steroidy. Fast. Nice. The ghost. Počkaj, tá mapa sa môže zvrtnúť tak, že som úplne na druhej strane teraz. Bez hudby to je ináč taká halus. Toto hrať. Mám nejaké veci pri sebe? Kokot, máme nejaké. Armor, scrap. Píč, aby som sa niečo rýchlejšie, nech tu rozbijem. A ring. Ty kokot, modrý ring, chat. Je to tu. Cesta na cyklón build práve začala. Počkej, aby som mohol ísť odozvať questy. Mám nejaký komplet alebo nemám. Dobre, máme dva mana flasky. Tie sa doplňajú tým, že kráčame, tak? Požívaj fotky stále. Bang, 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 bang. Bez hudby od Hyde.
Rimbiču. Čiže vlastne píču možno tým, že zabijam. Tu je dosť, tu by level up. Level up, level up. On to už dostane aj na štátu hra, si pamätám, ja som to hrával, ešte sa mi zase ani nestreamoval, ty gos. On to má minimálne 5-6 let. Minimálne 5-6 rokov to má. Ho, ho, heal, ty kokos. Ja môžem ísť rovno hardcore hrať, vidíte to, oh, čo tu predvádzam. Pozri sa. Boss, žiadny problém, chlapci. Žiadny problém. Čiže to kraby tu skúšajú na mňa. Dobre, si potrebujem niečo z tohto. Píčovina, bovy kašlem, vantky jebem. Ukážte to modré veci. Či možno sa na nej oplatí, bráte to modré veci. Možno mi to je úplne k píči. Dobre, tu mi svieti nejaká knižka, ideme pozrieť, čo to je zač. Toto je ono. Oplatí sa mi čet, riešiť aj príbeh v tejto hre alebo niečo? Mám si tu proste... Počkaj, hra? Žeby? Nie. Stále nič. Určite to hral pred streamom, lebo si vravel, že je to pay to win a nechcel si to hrať. Ja som to hral kedysi, keď som ešte ani nestreamoval, tak myslím, vieš? Hej, no. Ale nevravel som, že to je pay to win. Ja som... Či vravel? A bolo to vtedy, alebo nebolo? Lebo neviem, či tam môžeš niečo kúpiť, čo ťa úplne že trvalo zlepší. To podľa mňa nie. Bože, ešte tu dole som niečo neodhalil na tejto strane. Dúfam, že sa vám tak zbytočne prejdem teraz. Level up? Poďme. Tady teraz smerom doprava a potom dole, ej. Tady je sem, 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 dole. OK. Jediné, čo sa kupuje za peniaze, sú skiny. OK, ako sú to aj nejaké pekné skiny, keby som byť na postavičke? Koľko by ma stála na jednu postavu, keby som chcel mať naskinovanú? Koľko by to stálo? A funguje, čer, funguje ešte ten Shadow Lighting build s dagrami, alebo nie? Ty, lebo ten bol super kedysi, ty kokot. Ja som nabel do lokačky a to bolo... A do píče, všetko. Ti hovorím, ja som ich tam trhal ja kokot. Tam nebola žiadna šanca, toto je čo? Ty kokot, toto čo som kam klikol? Čo ti to zajebalo? Počo to mám 3 sekundy? To asi nestíham, či? Ty kokot. Prečo si vymýšľaš? Prečo by som si kurva vymýšľal? Ti hovorím, že to bol Shadow Lighting a mal som takú vec. Volalo sa to, že... Ja si to presne pamätám, ako sa to volalo. Volalo sa to, že Flickering Strike, aspoň myslím. A to bolo také, že keď si zabil nepriateľa, sa ti nabil ten skill. A ty vlastne... A, máme hru, čo máme hru, máme hru. A to bolo také, že keď si zabil napríklad nepriateľa, si nabil skill, ktorý keď si klikol, mal neviem či plus 2000% damage, ty kokot. A ty si vlastne potom iba klikol ten spell, ty sa random portoval na nejakú jednotku a dostala ikačko. A ja som to vlastne iba, ja som iba potom klikal ten teleport a ja som normálne vyjebal celú oblasť kohod iba teleportami. To bola taká jeba, ty kokos, ale niečo ešte funguje taký build. Fakt, nekecám. Byli opravdu takoví. V tom linku má všetko a aj strom spelov, okej, okej. Pozriem to. Čo ty hraješ túto hodinu? Koľko však rana kávička, starý. Dať si ranejky s chatom, pozrieť nejaké video, zahrať nejaké games, už sme vyhrali dvakrát DBD. Teraz vyhrám tretíkrát, ideme na to. Píče, ja musím ísť zas. Dobre, vydržte. Toto je čo? Mudflet, tam ešte nemám onu, čo? Dobre, tu ešte nemusím ísť. Takže ja musím v tejto lokačke, kde som, nájsť taký ten mini ostrov, alebo čo to je. Toto je čo? Tidal Islands, toto je ono. Sem musím ísť na quest. Dobre. Píče. Dobre, dúfam, že ma tu nikto nezabije čet. Jaká šanca, že prežijem? Žijeme! Skúsať hľadať zápas a potom si robte to píčovinky. Hej, no ináč by som mohol, ty kokot, že? To urýchli trošku. Jaké ticho je teraz, parádička.
Nejebe ľudia tvojich zdobitov. Kapa, kapa. Počet, tu sú všetci mudrí? Ty kokos. Lak? Posledný modrý. Jaký som level? Tu nefunguje ako v Diablo, že ťa zoberú do nejakého riftu a na X5, že? Že by som bol proste 30 za 2 minúty. Tieto sračky ja nechcem brať, týkov, nejaké bandky. By som potreboval nejaký pojebaný poradný meč. Čo to je za hra? Toto Path of Exiles. Je to free to play niečo ako Diablo. Taký Diablo. Diablo style. No mám vypnuté zvuky kvôli tomu, že v DBD potom nepočujem, vieš, bláznov dýchať a pičovinky. Fuj, tieto hnusné kraby s dlhými nohami. Čo? To je bosík nejaký, pome. To nemôžem skápať, či? Dobre, to je kvezitem. Máme kvezitem, čet, len ho nemám kam dať. Takže vyhodím do piče, čo vyhodím? Čo nemám? Opasok. Tieto môžem vyhodiť preč, tento môžem zobrať. Tak, to je obrovidánske. Čestu, dobre, čestu môžeme identifikovať. 7 maximum HPčka, môžeme tam dať. Lepku máme. Bow? Klavy nemôžem ja nosiť, či môžem nosiť aj klavy 4 až 12. 5 až 11, možno by som mohol. Kokot. Jasné, že môžem. Ja budem Klau Shadow. No jasné. Ring. Dex. No jasné, plnka. Dobre, toto máme quest complete, alebo že tu nemusím niečo spraviť. Nie, musím ísť do mesta späť. Spravíme si teleport. Asi. Level up. Dobre. Takže teraz máme ísť dole a dole týmto smerom. Master of the Arena. Počkaj, tu je nejaký build chat, že ideš normálne, že unarmed, jebe ti, to fakt? Čo to je za hru? O, Path of Exiles, kamošku. To je čo? Nesem party u chalani. Hej, Svizo, čau. Dobre, ak sa potrebujem preč. Potrebujem teleport. 3, 2, 1. Mám iba jeden. Paravíc ale popíči. Viem si ten meč, jestli je to jednoručka. Nie, to bola dvojručka, jen ten veľký. To bola dvojručka. Dobre, mám tu, len čakám na zápas, vieš. Počkaj. To mi ne... Čo som si zobral, chat? Aha. Dobre. Rattles support. Less poison support. Pierce support. Oslow support. Support is killed. 10% chance oslow for 3 seconds when you hit unique enemy. Dobre. Volley support. Archer support. Ancestral call support. Dobre, neviem ktorý, a to sú ešte jednotka. Takže z týchto chceme... Na movement speed isto, to chcem. Či nie? Počkaj, má HPčko. To zoberiem. Zoberiem toto, nech sa hýbem rýchlejšie. Dobre. Revard 2. Čo je čo, dobre? Dobre, nič. Čo si to kedy si stával? Miško, koľko čakáš v lobby minút? Ja už 7 boha. Ja som hral už teraz 3 hry a celkom pohodička. Koľko trvá? Do 10 minút to máme isto. Takže tak tieto gamy bude meničeť, nie náhodou? Počkaj, nech sa prišiel ešte raz. Pierce nie, Poison nie, Atlas. Toto môže byť dobré, ty kokos. Každý tretí útok dá proste pecku, ako kodá to na XP, neviem, či bude zrovna dobré.
Dobre, tieto všetky, tento aj tento sa mi bude mečovať s oným. S Double Strike-om. Toto dá Poison a 2-3 a Chaos Damage. OK, dáme asi tento. Možno Pierce? Nie, Pierce, tento. Zoberiem túto píčovinu. Dobre. Lobby, píči. Tento mi dá niečo? Sell items, takže toto môžem predať. Tento bol... Musím ho identifikovať až potom predať, alebo môžem ho hneď predať čet. Môžem hneď predať, vám píči. Vantka nejaká. Vantku nepotrebujem. Ale možno bude dobrá aj vantka, ty kokos. Keď ju dám sem, len tak. Nemôžem ju tam dať, super. Dobre. Accept. Teraz vymeníme túto píčovinu, nech rýchlejšie utekám za HPčko. To môžem predať. Preč. Toto na manu? Small mana, 70 HPčka. Predať. U toho hiloka máš taký reward. U ktorého, ty kokot? U koho mám reward? To neviem, kde je, vydrž sekundu. Daj mi sekundu. Musím to tu prehádzať. Toto mesko nám dopíče, destroy. A tento support. Dobre, takže tento, či tento bonus. Aha, takže ja... To skills in socket connected to... Dobre, takže toto musím spojiť so skillom, ktorý používam. Tak to je peknej piči, lebo nič také nemám, ty kokos. To je pekne na hovno. Měl bych zahrát Skyrim, to bych hrát, to jsem hrál strašně veľa hodinu, kamošku, vieš. Co mi nechce znovu. Dispaterus, když až 4 měsíce rýsat, vydám, že zpět bráško, díkes. Scroll fragment. Takže tento support, dobre, čo bude lepšie, chat? Počkaj. Ja neviem, či bude lepší k tomu Double Strike-u ten bleed. Možno aj nie. Možno aj hej, ty kokot, alebo táto stračka. Čo bude lepšie? Túto vec, alebo bleed. Niečo môže byť lepšie. Aký máš bitrate a B-frames? Kokot, 8000 bitrate, B-frames, čo ja viem. Neviem, dva? Ten oslob bude lepší? OK, dám ho tam. Dobre, či dám ho tam. A... Dobre, ja tam nemôžem dať vlastne. Ja tam kurva nemôžem dať. Ja tam vlastne nemôžem dať. Ja nemám takú... Ja ho nemám čím spojiť. Takže Double Strike potrebujem 100%, nie? Bleed dám sem. Ale bleed musí byť spojený, aby fungoval, hej? Či nemusí? Či musí, ja tomu nechápem. Lebo tam píše, že dáva bonus, keď sú spojené tie sokety. Čo to je za hru? Ríše, toto je padovek za niečo ako Diablo, akorát. A, máme level up. Či čo to je? Dobre, jeba to pešie, hodím to sem, jebem na to. Tento skill vyťahnem, dám ho sem a dúfam, že sa bude expiť, aj keď bude len v sokete a máme píči. Hľadáme hru. Dobre, čo musíme spraviť teraz? Musíme ísť... Pang, pang, OK. Ideme na to. Tyko, ten to vyberá ako dobre, mi povedz. Lipton Drain. Ale vieš, že nám všetko musím ísť na vesko, zobrať si niečo nájsť, lebo umrem. Takže máme inventár, máme voľný. Ja by som potreboval nejaké... Oplatí sa mať tieto gemy viacere, že budem expiť a potom ich vymením za niečo lepšie, alebo tak to nefunguje v tejto hre? Že by som si naexpil dva Double Strike, že to je píčovina asi. To je možno blbosť. No a ja vlastne hrám aj túto hru, že ja som idiot. Dobre, musíme ísť do... Mutfac. Ja čas sa tu resetne mapa.
Daj mu, či nemôžem mu dať všetko, čo jeme do piče. To je čo za život tým pádom. Kde by mi potom jebalo z toho, vieš? Potom už by sme sa nenajedli nikdy normálne bez neho. Už teraz je taký, že keď ideme jesť niečo alebo tak, tak ti hovorím, že on proste takto stojí vedľa teba a nezbavíš sa ho ani za piču. A, počkaj, to by som možno potreboval. Jdeme na identifikovanie? Mám jeden. Dva žlté, takže by som tam mohol dať. Double strike a... Málo. Počkaj. Málo. No jasne, mám ho tam, čet, mám ho tam. Černoch. Čo? Len ocha. Černoch. Keď Černoch zomrie, nejde do neba, ale späť na strom. Takže na strom späť. Dobre, toto robí čo? Čo robí tento, keď sa mi toto zapne? Že to mám. Čo to spraví? Toto. Lebo tu nepíše ten buff, že čo robí ten daný buff. Tu nič. Attack speed a movement speed. Dobre, dobre. OK. To je taký, jak nejaký berserk alebo niečo. Hráčov nič. Slaž detka, budeš byť drobná zemi? OK. Keby sa nastakoval, týko úplne, že na plus 50 a letel by som potom, jak blázen. Kukuzala vás tu je chalani. Oho, bosíček. Nice. Ten... Nie, to som nechcel kliknúť, kurva. Zasa to píčovina. Tieto skrly by som musel, ale... Takže ja to mám teraz pripraviť, alebo... Imperial. Ok, tu je nejaký čavo. Ring mi padol nejaký, paráda. Počkaj, som level 4 a ich tomu aj trhám ty kokoda, keby som normálne mal supera v tej hre. Ukáž ten ring? Ty kokoči, sledujte to. Zlatý ring do píče, to je ono. Si to tiež linknuté? 5 IQ, čo to kurva? Máte ešte čau, starý, čau, pekný večer. Mister Díaz bude 3.33, ďakujem, brášku. Hľadá sa mi rachalanie, preto hrám Pado Vizal v pozadí. Nech tu nestom jak píčus. Nech máme nejaký progres aspoň v niečom, vieš. Klas Vegas, čau. Ja pekný večer som povedal, som rád, že to mám otočené, vieš. Ja neviem ani čo je. A hlavne to je zvyk, keď roky vás zdravím, že dobrý večer, chat, alebo niečo, vieš? A potom pustím raz za čas takto ráno stream, tak som úplne, že v šoku z toho. Som z toho piči. Dobre, kde tu je vstup? Nehovorím, že to bude napravo to, čo som myslel, alebo obišiel. To sú také jeblé frázy, ktoré používajú aj každý deň, už 5 rokov. A to už je ťažko, vieš? Ťažko ich zmeniť. Mohol by som dopustiť aspoň trošku zvuku v tejto repo, poravne. Nech aspoň čo si tu... Iron Ring? Teleport. Feels good, man. Waypoint. Večer tu budeš, hej chani, okolo 8 prídem. Okolo 8 som tu. Dobre, sem musíme ísť. Tu musíme niekoho zajebať. Ja poviem potrebe Blacklist. Neskôr pôjdem cvičiť na večer a po tréningu prídem a na chvíľu báze nadáme stream a budeme na Jumpkinga, chláni. Neviem, či budeme počúvať media requesty jak včera, ty kokos, to neviem, či sa mi chce počúvať, popravde. Mal by som sa skôr snažiť a konečne to prejsť. Dobre, hľadáme vstup do Fetid Plus.
Du-du-du-du-du. Ty to potrebujem nažržeť. Ja myslím, že toto keď spravím ti je to... Aha, jaký glyf mi padol. Aha. Nič. Nič. Dobre, ja potrebujem nejakú poradnú legendárnu dvojručku, že ich tu budeme rozbíjať na ranu všetkých. Čiže toto za hru? Nie, toto nechcem. Piče! Nevaď nejakú pomusí. Našom je hru? Nie. Dve zlaté veci, že dve zlaté veci, pome. Tyko, to je kdo? Tento je huge. Rukavice, píčevina, nejaká sračka. Medium life, čosi. Ten dáva koľko? 150? Čo dávajú 70, takže tento by som mohol vymeniť za tento. Môže byť. A ukáž, máme z AXku, čo je 6-11. No ja nemám čím identifikovať, ty kokos. Čo tu hraješ? A čo tu tak skoro? Chalani. Ranný stream, boys. Chápeme sa? Ranný stream. Prišiel som okolo 11. Zarábej ešte chvíľočku a poďme head. Black storms descend on us from the north. Unnatural tempests of rage and hatred lashing our backs. Otravné sračky. To je Better Daylight? Nie, ten je tu, kamoško. Aha, už máme. Máme zápas. Píče, počkaj. Čo som spravil? Weaves tales of misdeed around our resting minds. We try not to listen. To zlatého ešte príjeme. Nič mi z neho nepadlo, ako vážne. Brothers fight. Brothers die. Brothers, daj! Fedit, tam musím ísť, čo? No jasné. Som tu, počkáme na vstupe, dôfam, že tu nikto nebude. A odohráme... Dobre, odohráme jednu hru... v Dead by Daylight. Vyčistíme túto oblašť a budeme končiť pre dnes.